Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. Teraz si ukážeme taktické prebitie alebo plánované prebitie. Pri taktickom prebití riešim krízovú situáciu po dostrelaní, činnosť po streľbe. Je dôležité skontrolovať si nábor na bojovej komore, zbraň je odistená, prsie mimo spúšť, vyberám zásobník z nosiča, prehadzujem zásobníky zbraní, odkladám zásobník. Po prebití skontrolujem si okolie, či sa mi nezmenila situácia počas taktického prebitia a zaisťujem zbraň. Zásobníky pri taktickom prebití si vyberám z najnedostupnejšieho miesta, ako v tomto prípade stôl. Tu vidíte prázdny zásobník, otočený podávačom hore. Lebo zo zbrane vyberiem zásobník s menšou kapacitou munície a odložím ho na najťažšie dostupné miesto. Druhý spôsob taktického prebitia je kvázi háčkový spôsob. Znova, činnosť po streľbe. Zbraň ostáva odistená, prsie mimo spúšť. Vyberám zásobník z nosiča. Dôležité. Malíček mám pod zásobníkom, palcom a ukazovákom. Držím zásobník, ktorý som vyťahol z nosiča. Prikladám vedľa zásobníku, ktorý mám v zbrani. Vymením zásobníky. Skontrolujem zásobník, ktorý som vybral zo zbrane a odložím ho na pozíciu. Znova si skontrolujem okolie po taktickom prebití, či sa nezmenila situácia a zaistím zbraň. Taktické prebitia na zbrane EZ-58 poznáme dva druhy, teraz si ukážeme ten prvý. No a po dostrieľaní situácie skontrolujem si okolie, náboj v komore, vyberám zásobník zo zbrane, dám si ho pod pazuchu, vyberám na zásobník z nosiča, kládam ho zo zbrane. Zásobník z podpazuchy si skontrolujem, aby som vedel v akej kondícii, odkladám si ho na miesto. Po taktickom prebití skontrolujem si okolie, či sa nezmenila situácia a zaisťujem zbraň. Prečo používame zásobník pri taktickom prebití, že ho dávame pod pazuchu? V situáciách, kedy by sa zmenila bezpečnostná situácia a ja by som musel znova použiť zbraň, môžem nahodiť zbraň, zásobník držím pod pazuchou a neprídem o tú muníciu, ktorú mám v tom zásobníku. Po vyriešení situácie si ten zásobník znova môžem odložiť na pozíciu. Druhý spôsob taktického prebitia na zbrani EZ-58. Po vyriešení krízovej situácie činnosť po streľbe, kontrola náboja v nábojovej komore, zbraň ostáva odistená, prsie mimo spúšť. Vyberám zásobník z nosiča, vymieňam zásobníky zbrane, kontrola zásobníka v akej kondícii, odkladám ho na miesto. Po taktickom prebití si skontrolujem okolie, či sa nezmenila bezpečnostná situácia a zaistím zbraň. Výhodou tohto typu taktického prebitia je ten, že skracujem minimálnu dobu, kedy je v zbrani iba jeden náboj. Nevýhodou, nie vo všetkých situáciách sa mi to môže podariť. V situáciách, kedy mám oslabené ruky, mokré ruky, skrenuté ruky od zimy alebo malé dlane, nebudem schopný vykonať tento druh taktického prebitia. Rovnaké techniky pri taktickom prebití využívam aj na zbraniach typu kalašnikov. Vždy lepšie takticky prebiť, aby som oddialil dobu, kedy mi dôjde k neplánovanému prebitiu.